Nikdy v živote by som nekúpil túto nehnuteľnosť ani za nič, pokiaľ by som neprišiel osobne na byt a nezistil, aký má potenciál zisku. Podľa fotiek v inzeráte to vyzeralo fakt hrozne. Smrad, špina, bordel, vážne katastrofa. Po príchode na obhliadku som si uvedomil, aký veľký potenciál tento byt má. A aj keď o tom pochyboval aj majiteľ bytu, ja som bol presvedčený. Kúpim ho. Akčný plán bol jednoduchý. Bytoví dizajnéri mi vyhotovia krásny moderný dizajn tejto nehnuteľnosti. Následne vyhodíme kompletne celý nábytok a začneme s kompletnou rekonštrukciou. Elektrické rozvody, vodoinštalácia, navrhneme krásnu modernú linku so zabudovanými spotrebičmi a kúpeľňa musí byť naozaj krásna. Takto som si to predstavoval. Takto vyzeral byt predtým, ako sme sa ujali projektu a takto vyzeral potom. Túto nehnuteľnosť sme kúpili v januári roku 2024 za 90 000 eur. Rekonštrukcia nás stála vrátane kuchynskej linky a spotrebičov 16 000, to znamená, že náklad bol spolu 106 000 eur. Predali sme ho za 120 000 a celý obchod ukončíme v apríli 2024. Zisk za 4 mesiace práce je rovných 14 000 eur, čo znamená 13% za 4 mesiace a to je v prepočte 39% za rok. Ak chceš aj ty zarábať na nehnuteľnostiach s podobným potenciálom, napíš mi do komentára slovo investor a ja sa ti ozvem.